Koľko už mám? 22 do piči. To tu musím ešte raz toľko byť do piči skoro. Aj viac. To je fakt taký vysychací režim. Vysychací. Áno, príďte mi to vyžierať, smrtky vyjebané. Tak ako sa doplazil ten zombík. Jaj, ty kokot. Ale už mám 53. Počkaj, ja už som to asi splnil. No ty sa neteš, celá tá Tesla budú tieto creator mapy. Ešte budeš musieť proste v tomto hrať a hrať. Koľko už máš zabitých? No ja 230 iba. Dobre, už to mám. Neviem, čo treba ďalší quest. Asi radšej ani nechcem vedieť, čo treba ďalší quest. To bude, že daj 800 a pol tisíca oného XPčka v tomto. Idem do lobby. Nemienim tam strávi ani sekundu navyše. Podľa to ešte sa nastojíš, lebo to bude celé. Celé to bude len o tomto. Ešte 8000 XP, ty kokot. Nie, teraz zase musím 60 000 proste s tebou. No proste nejakým friendom. V nejakom inom móde dúfam, než one. Hej, no čak Battle Royale, hocičom. No, tak to dáme, tak nič. To sú 3 questy splníš proste. Ale aj piráti majú toto one. No, však majú a za to tiež dostávaš bonusové coiny. Preto niektorí už mali proste na začiatku hneď toho Sparrowa, skeletonského. Že my chceme aj čiernu perlu. No ja chcem tú čiernu perlu vo flaške. Nie, glider. Jaj. To ja neviem, jak dostaneš vlastne. No tým, že splníš všetky tie one, fire code. Jaj. Tak to je chill celkom. Už som to splnil! Čo by si nechcel? Čo ti to jebe, aby som sa tu stále točil s tou kosou iba. Táto hra je vizuálna reprezentácia toho, ako sa hra s bažinačom.
A predstav si, že sa nejdu na takýchto mapách proste, povie si, že sa ide nalevelovať, že stovku dať akože Battle Pass. Vieš si predstaviť, aký To to je tak na musí... psyche, kedy. No neviem. Keby som dostal za každý level 5 €, tak dobre. To si uveril, nie? Či mi dá Fortnite takú spoluprácu? To si celkom uveril. Že dajú level asi 5 €. Kokot, že by konečne? Nie, samozrejme, že nie, ešte 4000 XP. A ja nechápem, na čo dávajú... Nechápem, na čo dávajú takéto obrovské číslo. Mňa by stačilo takže 1000 XP v tom dať a chod do piče. Aby mali Teslu všetci, zadarmo. Však akurát aj tak ju majú všetci zadarmo do piči. Kámo, v tom šupe nie je nič. Ten šip som radšej nepozeral ešte. Reálne dneska v šope nie je, že nič nové. Iba jeden jediný skin, ktorý vyzerá aj tak na piču, ten takra. No hodom som nečakal, že tam bude niečo dobré v tom šope. Posledná ždípka XPčok. Chyba štítka. No konečne, ty kokot. Prosím, yes! No a idem do piče si tu kokotiny. Už som sa tu dotočil konečne. Takže... Dobre. Včera som ja konečne pochopil, odkiaľ je tá ona. Zlatá ruka. Čo ťa premení na zlato.